plán zatiaľ, tak jak sme si ho pripravovali v tom novembri, v podstate už počas tej jesene, a zatiaľ ostáva tak, jak sme spomínali, že dnes sme začali v podstate takými vstupnými testami, aj keď ten káder ešte nie je úplne kompletný. Chalani, niektorí dostali voľno, ktorí majú na oslavite Vianoce toho 6. januára, Džaba, Čakve, a Ivan Saponič a Čavro. Takže tí sa pripoja neskôr a v podstate ostatní boli k dispozícii až na Maja Beno, ešte Ibiho, Davida Holmana. Tí zase prišli na zraz, ale keďže mali ešte tie zdravotné problémy, takže tí sú ešte v takom individuálnom procese. Takže toto bol ten dnešný prvý deň, kde sme vlastne začali testami, tak ako sme spomínali. A vytrvalostnými zajtra máme na programe silové dvojfázový tréning už, takže do toho konca týždňa budeme sa pripravovať podľa toho plánu a potom v nedeľu zatvárame mužstvo na hotel. Zvolili sme podobný model ako minulý rok, že budeme síce v domácich podmienkach trénovať, ale budeme v Rusovciach hoteli skoro celé tie 2 týždne až do toho prvého prípravného zápasu s Brnom. Videli sme tie behy toho prvého tréningu, možno váš taký prvý dojem z toho, ako hráči boli pripravení na ten prvý tréning, pretože vieme, že mali aj individuálne plány ešte počas toho voľna. Tak hlavne sme im vysvetľovali, že v podstate myslím si, že ten profesionalizmus ich robí to, čo robia, keď ich nikto nevidí. Takže to je hlavne to, čo si myslím, že dúfame, že hlavne aj tá kultúra toho na trénovania. Myslím si, že vidia sami, že to má zmysel, pokiaľ lepšie trénujú, pokiaľ sa aj lepšie individuálne pripravujú. Tá jeseň im to v niečom vrátila. Takže a myslím si, že toto je to podstatné, že sami si uvedeme, že tá zimná príprava má nejaké 4 týždne tým, že máme ten prvý súťažný zápas skôr ako pred tou ligou, ako ostatné týmy, takže v niečom sa nám to skrátilo. Tak z tohto pohľadu sme im povedali, že samozrejme, že ten oddych je veľmi dôležitý, ale na druhej strane je to, ako sa oni individuálne sami pripravia, takže z tohto pohľadu si vyhodnotíme tie testy, aby sme dokázali a nadstaviť tie programy, pretože s nimi veľakrát individuálne pracujeme a myslím si, že to je dôležité to, aby aj oni vlastne pristúpili k tým svojim povinnostiam zodpovedne. Takže z tohto pohľadu sme radi, niektorí tam mali naozaj na to, že prvý tréning a sú po pauze tie výsledky dobré, čo nás teší, ale samozrejme potrebujeme sa čím najlepšie pripraviť, nie 10, ale minimálne 20. To, že David Hrnčar bol najlepší v tých členkových behoch, myslím sa to volá, to asi neprekvapilo, to je vlastne to, čo bolo aj predtým. Tak je to viac menej vytrvalostný parameter, silový vytrvalostný test a David vieme, že v podstate tá nadpriemerná jeho vlastnosť možno z tých futbalových určite je tá vytrvalosť a v tom týchto testoch je on doma, takže určite vieme, že patrí k tým najlepším, samozrejme, ale hlavne to je to, čo sa bavíme, že sú to parametre, ktoré potrebujú hlavne hráči, ktorí sa pohybujú na tých čiarach. Pýtali sme sa hráčov, že ako strávili tie sviatky aj celé to obdobie voľna, tak ako na tom boli tréneri? Tak my pracovne, viac menej, že sme dorábali ešte a dokončovali tú prípravu v podstate, lebo treba to naplánovať vzhľadom k tomu, že sme ostali aj tu a v tých domácich podmienkach dotiahli sme tie zápasy hlavne v tom Rakúsku a dotiahlo sa oficiálne aj to. Tá Banská Bystrica, ten pohár, tým, že už je 4., takže tým sa nám to trošku možno narušilo celý ten koncept, ale viac menej bola to jediná možnosť, takže s tým sme už aj avizovali to ku koncu sezónu, že ten plán bude vyzerať tak, že viac menej súťažne budeme začínať skôr ako ostatní, a takže verím, že urobíme všetko preto, aj keď ten čas nebude úplne optimálny, bude kratší, ale urobíme všetko preto, aby sme sa dobre pripravili, pretože ideme do 3 súťaží a každý jeden hráč dobre pripravený bude pre klub dôležitý, takže z tohto pohľadu sme preto aj volili ten spôsob. Tigran sa pripravoval, dokonca sa pripravoval ešte aj sám, bol v Madride, myslím, že 2-3 týždne u kondičného trénera, všetko po komunikácii s našimi a chalaňmi, kondičnými trénermi, takže sa pripravoval, ale tým, že takisto požiadalo to, že by prišiel neskôr, tak príde podobne ako tá partia tých oneskorencov toho 7. A samozrejme, že rátame, že u neho určite ešte ten čas nábehový bude trvať. Uvidíme, ako sa to po tom vybratí aj tých po tom zákroku operačnom mali by sa mu vybrať tie šrouby, ktoré mal v nohe, takže uvidíme, že aké bude odporúčanie lekárov po tej kontrole, ktorá bude, myslím, 9. januára. Takže
už potom budeme vedieť aj povedať konkrétne asi, aký časový plán bude k tomu, aby sa vrátil na ihrisko. Okrem Tigrana, po zdravotnej stránke z tých hráčov, ktorí tu teraz momentálne už sú, ktorí sú trošku limitovaní? David, ešte asi Haulman potrebuje možno nejaký ten týždeň, ale v podstate už ten koniec sezóny bol v plnom tréningu, aj keď nie ešte s mužstvom, takže my čakáme, že niekde možno do týždňa by sa mohol pripojiť do toho tréningu. A Majo Abena mal chirurgický zákrok začiatkom decembra, alebo teda koncom novembra, v podstate dlhodobo si sťažoval na problémy s členkom, takže postúpil holandskú zákrok. Momentálne je v stave, kedy už začína tréning bez lopty. Odhadujeme to niekde možno nejaké 2 týždne, že by sa mohol plne zapojiť k mužstvu a Ibir Abiu podobne, takisto nejaké 2-3 týždne po tej operácii. V podstate to je z tých hráčov, ktorí prišli dnes na zraz. Títo traja sú takí, ktorí boli zatiaľ mimo. A Luky mal artroskopiu, tam nevyzerajú tie komplikácie a nejaké veľké. V podstate takisto už absolvuje komplet bežecký tréning a tiež má absolvovať, myslím, koncom týždňa ešte v piatok kontrolu. A uvidíme, že ak nám doktori dajú zelenú k tomu, kedy sa môže s tým mužstvom k tomu mužstvu pripojiť a začať takisto ten tréning už komplet s mužstvom a hlavne už aj tú špecifickú s loptami a tú časť. Takže toto bude tiež záležať od tej kontroly potom piatku.